Mladé, búrlivé, zrelé, trpké, jemné, plné či meké. Celá plejáda epitet a všetky chvália zázrak viníc. Jediný, mnohotvárny, iskrivý, vábny mok, víno. A kvôli nemu sme sa tu dnes všetci zišli. Vyhlásenie víťazov a udeľovanie cien, ktoré si majstri vinári odnesú z 13. ročníka medzinárodnej súťažnej výstavy vín Víno Tyrnávia sa začína. Dovolte mi privítať medzi nami vzácnych hostí starostu mesta Břeclav, pána Pavla Dominika a ďalších zástupcov mesta Břeclav. Zástupcov arcibiskupského úradu v Trnave, zástupcov Trnavského samosprávneho kraja, predstaviteľov Združenia Malokarpatská vína cesta a na domácej pôde primátora mesta Trnava, pána Petra Vročku. No a samozrejme, vítam vás všetkých. V reprezentačných priestoroch sály Marianum sa 9. a 10. apríla uskutočnilo hodnotenie prihlásených vzoriek v odborných komisiách. Aké vína tohto ročníka sú, ich kvalita, aké majú vlastnosti, ktoré zaujali odborníkov, nám priblíži pán Robert Miller. Nech sa páči. Dobrý deň, vážené dámy, vážené páni. Najprv by som vám rád povedal zo pár slov k ročníku, ktorý bol. Určite ste zachytili v médiách názory, že ročník 2014 bol katastrofický a vína budú obrovským problémom. Musím tieto správy vyvrátiť. Ročník 2014 vôbec nebol katastrofický. Ročník 2014 bol, áno, veľmi náročný, a za posledných niekoľko desiatok rokov sme sa s určitými starostiami, s ktorými sme sa stretávali, sme sa nestretli. Po miernej zime nás potrápili húsenice, potom prišla múčnatka, renospora. Počasie ako keby bolo vymenené. Keď malo svietiť slnko, tak pršalo. Keď malo pršať, tak svietilo slnko. A všetko bolo naopak. Ale je to naozaj o odbornej znatnosti vinohradníkov a vinárov, aby si dokázali poradiť aj s takýmito neduhmi počasia. A sme severská vinohradnícka oblasť, takže s takýmito neduhami musíme počítať. Nakoniec niekoľko desiatok zlatých medailí a niekoľko desiatok strieborných medailí na rôznych našich súťažiach nás presvedčuje, že naozaj renomovaní výrobcovia dokážu zvládnuť aj tie najnáročnejšie ročníky. Čo sa týka samotnej degustácie, už ako vidíte, už niekoľko rokov počúvame, že ide asi o jednu najprestížnejšiu výstavu na Slovensku. Z odborného hľadiska, ktoré mám na starosti, sme dostali priamo odbornú časť degustácie na medzinárodnú úroveň. Tento rok sme to posilili alebo otvorili súťaž o medzinárodné vzorky, kde sme mali niekoľko vzorek z rôznej Európy. Posilili sme súťaž o renomovaných degustátorov z Európy, takže súťaž pomaličky posúvame naozaj na medzinárodnú a európsku úroveň. Ročník bol špecifický. Nájdeme vína svieže, s pikantnými kyselinkami, ostré, ale naozaj typické pre daný ročník. Verím, že každý z vás si nájde svoje vínko a bude mu chutiť. Na zdravie. V ročníku Vína Tyrnávia bola udelená jedna veľká zlatá medaila a ďalších 30 zlatých medailí. Ocenených si teraz pozrieme na veľkoplošnej obrazovke a touto cestou im gratulujem.
Ja by som ešte chcela podotknúť, že diplomy za zlaté ocenenia si potom môžete prísť vziať po slávnostnom odovzdaní cien. My sa pustíme do ďalšieho oceňovania. Ďalšie oceňovania podľa štatutu súťaže. Cenu zväzu výrobcov Hrozna a vína za najvyššie hodnotené biele suché víno vyrobené z Hrozna slovenského pôvodu ročníka 2013 a staršie získava Chardonnay, výber z Hrozna ročník 2013, víno Matyšák SRO Bezinok a cenu odovzdá pán Robert Miller. Myslím, že si to zaslúži potlesk, áno. Cenu doktorky Doroty Pospíšilovej a Vincechu Trnavského spolku priateľov vína za najvyššie hodnotené víno vyrobené z novovyšľachtených slovenských odrôd si odnesie Devín neskorý zber ročník 2014 Robert Janoušek Pezinok a cenu odovzdá pán Eduard Krištofovič. Malokarpatská vína cesta za najvyššie hodnotenú kolekciu minimálne troch vín od jedného výrobcu, vyrobených z Hrozna z Malokarpatskej vinohradníckej oblasti, sa udeluje pánovi Romanovi Janouškovi a cenu odovzdá zástupca Malokarpatskej vinnej cesty pani Jarmila Dudová. Poprosíme ešte pána Janouška. Svätého Vojtecha za najvyššie hodnotené Veltlínske zelené získava Veltlínske zelené neskorý zber ročník 2014 Dubovský a Grámčič SRO Svätý Jur a cenu odovzdá zástupca spolku Svätého Vojtecha pán Jozef Biskupič. Za najvyššie hodnotené víno z moravskej odrody od slovenského výrobcu získava Pálava 2, neskorý zber ročník 2014, LSK AS Modra. Víťazi z Modry sa ospravedlnili touto cestou, vás pozdravujú a cena im bude dodatočne odovzdaná. A my pokračujeme ďalej, ale myslím, že si zaslúžia. Ďakujem. Cena trnavského arcibiskupa za najvyššie hodnotené omšové víno získava Tramen červený, neskorý zber, ročník 2014,
arcibiskupské zámecké víno Kroměříž a cenu odovzdá biskupský vikár Robert Kiš. Samosprávneho kraja za najvyššie hodnotený Modrý Portugal je ohodnotený Modrý Portugal, neskorý zber ročník 2013, Alexander Lisický, Horné Orešany a cenu odovzdá zástupca Trnavského samosprávneho kraja, pán Marek Turanský. Primátora mesta Trnavy za najvyššie hodnotený Trami Červený získava Trami Červený, Slavové víno ročník 2012, Žitavské vinice Uľany nad Žitavou a cenu odovzdá primátor mesta Peter Bročka. Na záver to najlepšie, udelenie cien šampión výstavy Víno Tirnávia 2015. Podmienkou pre udelenie šampióna bolo minimálne 15 vzoriek od troch výrobcov v kategórii 1. až 7. a v kategórii 8. a 9. to bolo 10 vzoriek. No aby sme sa s každým šampiónom zoznámili, pustíme si krátke videjka. Takže nech sa páči, vyhlásenia šampióna v prvej kategórii. Je to odroda rulanské šedé aj v nepriaznivých ročníkoch alebo náročnejšie, ako sme si povedali, dokáže vyprodukovať hrozno s technologickou zrelosťou a s pomerne vysokou cukornatosťou. Cukornatosť tohto hrozna bola 24 stupňov normálneho moštomeru, to znamená, je to výber z hrozna a víno sávilo od začiatku ako veľmi pekné. Vzhľadom k tomu, že vína, ktoré vyrábam ja, sú také, že sú známe svojou pevnou, pevné, mohutné, už v aróme, aj v chuti, pevnou žlto-zelenou farbou, tak už od začiatku bolo vidieť v podstate na tom kvasiacom mušte, že by to mohol kopírovať tie vína, ktoré som vyrábal doteraz. V aromatickom profile je to veľmi pevné, mohutné, pripomína to prezreté banány, ktoré sú posadené v čokoláde. A čo sa týka ďalších aspektov, tak je tam jemný náznak citrusových plodov, žltého ovocia a v chuti má to trochu vyšší alkohol, okolo 14 stupňov nozolného moštomeru, vďaka tomu vyššiemu stupňu vyzretosti. A tá chuť je na rozdiel od ostatných, alebo druhej väčšiny vín ročníka 2014, ju predurčuje k tomu, že tie vína by mohli byť aj na odloženie, to znamená dobrí kandidáti na archívne vína a tým, že je to pevné a mohutné, si myslím, že tie vína by nemuseli byť nudné a fádne, lenivé aj po nejakých dvoch alebo troch rokoch vyzrievania vo fľaši, teda konkrétne tento Rulan šedý 2014 z Lovca. Šampión v prvej kategórii vína tiché, biele, suché je rulanské šedé výber z hrozna ročník 2014 a poprosím pána Romana Janouška z Pezinku a ceny odovzdá primátor mesta Trnavy, pán Peter Bročka.
vína tiché, biele polosuché, polosladké, je Chardonnay, neskorý zber, ročník 2014 a pozrieme si videjko. Veľmi nás potešilo, keď sme sa dozvedeli, že naše víno sa stalo jedným zo šampiónov prestížnej súťaže Vino Tirnavia. Chardonnay, neskorý zber, 2014, polosuché. Hrozno preto to víno bolo dopestované v našich viniciach. Vlastne vinárstvo Vinidy vyrába vína výlučne z vlastného dopestovaného hrozna. Víno má krásny zeleno-žltý odtieň, ktorý naznačuje štýl tohto vína. Vôňa je prekvapujúco intenzívna, ovocná, hlavne ovocnej arómy banánov. Ďalej prichádza tá vôňa do kvetinkových aróm. Chuť vína je šťavnatá, ovocná. Aj keď víno má vyšší obsah zbytkového cukru, zároveň má aj vyšší obsah kyseliniek, tieto kyselinky dávajú vínu šťavnatosť, ktorá postupne odoznieva a prejavuje sa minerálna textúra tohto vína. Áno, a šampiónom je Vinity Bab pri Nitre. A opäť poprosím pána primátora. V tej kategórii vína tiché, ružové, suché sú dve vína. Frankovka modrá, neskorý zber, ročník 2014 a Cabernet Sauvignon a kostné, ročník 2014. Túto Frankovku modrú sme väčšinou po posledné roky kupovali u pána Sojáka z Lhovca, nášho dvorného vinohradníka, ktorý dokáže aj v tzv. Menej priaznivých rokoch vyčarovať nádherné hrozno. Táto Frankovka bola v perfektnom zdravotnom stave a už bola zodpovedala neskorému zberu, tak sme skúsili túto Frankovku prvýkrát v histórii spraviť ako ružové víno. Tak ako som spomínal, predtým sme Frankovku od pána Sojáka vždy využívali na výrobu červeného vína. A iné Frankovky sme používali na výrobu ružových vín, a čiže toto má premiéru. Sme veľmi milo prekvapení úrovňou, pretože musím priznať, že v histórii ako v ružovej podobe táto Frankovka je naozaj absolútne najlepšia. A viacerí odborníci a degustátori, ktorí už mali možnosť túto Frankovku ochutnať, samozrejme nie je vo Frankovke, nie sú tie tóny, tie prenikavé tóny ovocné, ako u Cabernetu, tie malinové, tie jahodové, ale veľmi decentné, veľmi krásne, ovocné a pritom aj typické pre Frankovku vlastnosti toto ružové víno má. Ja sa veľmi teším, že aj hneď na úvod tejto sezóny výstav sa mu dostalo, a myslím si, že právom sa mu dostalo tohoto ocenenia a stal sa šampiónom na výstave Tirnavia. Cabernet Sauvignon, ročník 2014, neskorý zber, pochádza z nedalekých viníc z Dolnej hory, kvasil v tom tanku konkrétne. Je to hrdý pokračovateľ slávneho Cabernetu Sauvignonu ročníku 2012, ktorý získal na Mondiale de Bruxelles veľkú zlatú medailu. Dúfame, že aj tento Cabernet Sauvignon zostane takisto v dlhodobej pamäti našich priaznivcov a že si nájde cestu k spotrebiteľovi, nielen teda, že získal ocenenie na tejto súťaži, ale že si ho nájdu aj zákazníci, obľúbia si ho. Víno kvasilo pri nízkych teplotách, spracované kryomaceráciou, čím sme dosiahli výrazný
buket po lesnom ovoci, takisto je tam silno zachovaná odrodová charakteristika a ten tón po čiernej príbezli. Sviežosť vína, našich vín všeobecne známa, výraznejšia kyselinka, šťavnatosť a čo tým rúžovým vínam najmä z tohto ročníka veľmi svedčí. Takže na zdravie. Áno, a máme teda dvoch víťazov. Prvý víťaz víno Matyšák Pezinok a Pete Mojmiroce. Šampiónom v kategórii štvrtej vína tiché, ružové, polosuché, polosladké je Frankovka Modrá Rosé a kostné ročník 2014. Frankovka Modrá Rosé ročník 2014, ktorá tento rok získala šampióna víno Tyrnavia, pochádza z Malokarpatskej vinohradníckej oblasti z obce Orešany. Naozaj ročník 2014 nebol tam pre nás vinárov ľahký a kyseliny, ktoré možno boli v tomto ročníku výrazné alebo výraznejšie, práve sa museli vyvážiť trošičku zvyškovým cukrom, preto aj toto vlastne víno je v kategórii polosuchých vín. Zároveň by som sa toho nebala, pretože ten cukor krásne doplňuje harmóniu a samotnú komplexnosť vína. Vôňa je príjemná, ovocná, cítiť po takom drobnom lesnom ovoci, v chuti cítiť možno trošičku viacej malinčie, ale zároveň kyselinky, ktoré tam sú, vytvárajú spolu s tými 10 gramami zvyškového cukru, ktoré to víno obsahuje, vytvárajú príjemnú harmóniu, plnosť, šťavnatosť a pikantnosť toho vína. Slovenské rosečka čím ďalej viacej dobývajú svet, dobývajú okolité krajiny. Dokážeme práve s týmto vínom presvedčiť, že víno na Slovensko patrí. Čím ďalej viacej prichádzajú ohlasy pozitívne a naozaj Slovensko sa začína profilovať práve prostredníctvom vín Rosé. Preto sa teším z tohto titulu šampióna a prajem vám príjemnú ochutnávku víno Tyrnavia 2015. Šampión je víno Vrvá Stanko AS Trnava. Teraz môžete zatlieskať. Šampiónom v kategórii 5. vína tiché, červené, suché je Merlot, bobuľovitý výber, ročník 2012. Rozno pochádzali už do slovenskej oblasti z obce Svodín. Ide o vinohrad, ktorý nám obrába náš dlhoročný spolutvorca alebo pestovateľ Vojtech Mehry. Hrozno o vinici sa robí na nízke úrody, redukované úrody a víno, keďže sa rozdí vo vinohrade, takže je veľmi dôležité v prvom rade, aké bude hrozno. Víno robíme modernou technológiou spracovania, ale s prvkami klasiky. Zistili sme, že do 2009 roku, keď sme robili červené vína,
boli veľmi reduktívne, síce možno voňavšie, ovocnejšie, ale bez potenciálu. Takže ide nám o to, aby bola dobre prezreté hrozno a následne technologicky dobre spracované, ale potom musí ísť na prírodzenú mikrooxidáciu do drevených súdov. Toto víno rok spalo alebo mikrooxidovalo, vyvíjalo sa vo veľkolitrážnych súdoch a po roku išlo do trikrát otočených barikových súdov, preto otočených alebo viackrát použitých, aby už víno nedostávalo toasting z výpalenosti súdov, ale práve len tá mikrooxidácia cez tie povrky dreva, aby víno jednoducho sa dodýchalo. Víno má pre mňa obzvlášť ešte aj ďalšiu hodnotu, a to takú, že je to nemoc preferovaná alebo dovolená odroda na Slovensku. Merlot, ako aj iné teda odrody, není v listine dovolených odrod. A to robí skvelé vína. Určite je to lepšia odroda s Pinotom Noir ako napríklad Cabernet Sauvignon, kde Merlot a Pinot Noir určite skôr dosiahne technologickú zrelosť hrozna. A vo vinici ako Cabernet, ktorý potrebuje strašne veľa slnka, je dobrý len vo vynikajúcich ročníkoch. A šampiónom v 5. kategórii je Mavín Martin Bonfi Vinosady. Poprosím samozrejme pána primátora. Kategórii 7. Vína tiché, sladké, biele, ružové, červené je Pálava slamové víno ročník 2012. Chutnáme víno Pálava slamové víno ročník 2012. Ročník 2012 asi si mnohí spomínajú, bol veľmi teplý ročník. Hrozno dosiahlo dosť vysokú cukornatosť, 26 pri zbere. A my sme sa rozhodli z tejto Pálavy robiť slamové víno, sme ho uložili na rohože a asi v polke februára, myslím, že to bolo 14. februára 2013, sme lisovali. Pri lisovaní tohto hrozna nám tiekla šťava, ktorá mala dokonca 48 cukornatosť normalizovanému štomeru. A výsledok je víno, ktoré má viac ako 200 gramov cukru, veľmi krásne, plné, medové, hrozienkové, veľmi koncentrovaná tá medovosť. A to vidieť už aj na tej farbe, bohaté, plné, sladké víno. Šampiónom v 7. kategórii je Karpatská perla Šenkvice. Šumivé vína je Sekt Grand Cuvée Brut ročník 2011. Získať titul šampióna býva veľakrát ťažké, ale obhájiť ho myslím si, že je ešte ťažšie. Preto nás veľmi potešila správa z skončenej súťaže víno Tyrnavia 2015, že práve so sektom Grand Cuvée ročník 2011 sa nám podarilo obhájiť minuloročné víťazstvo. Toto je sekt, ktorý bol vyrobený klasickou metodou, fermentáciou alebo tá druhotnou fermentáciou fľaši. Víno, ktoré bolo spravené kupážou Chardonnay z približne 85% a 15% z Pinotu Noir spraveného na bielo. Ležalo 30 mesiacov fľaši. Toto víno je odstreľované asi pred 2-3 mesiacmi a práve teraz sa krásne scelilo.
tým, že to víno, alebo tým, že ten sekt ležal len teda 30 mesiacov, stále nám ešte poskytuje príjemnú ovocnú chuť, zároveň v dochuti už príjemne doplnené takým tým biskvitom, typický práve pre veľké sekty a pre veľké šampanské. Je to, myslím, že ideálny spoločník a partner k letným teplým večerom, letným teplým dňom, na príjemné posedenie, spestrenie grilovačiek a záhradných párty, preto vám doporučujem vrele ochutnať. Na zdravie. Kampionom je víno Mrvá Stanko Trnava. Máme tu posledného šampióna, to v 9. kategórii, omšové vína, je Rulandské šedé ročník 2014. Chutnáme Rulandské šedé ročník 2014. Je to omšové víno, ktoré vyrábame pre spolok Svätého Vojtecha. Je to víno, ktoré pochádza z našej vinice, tá roznosť našej vinice na Suchovrchu. Aj keď ročník 2014 bol trochu nepriaznivý, čo sa týka cukornatosti, tu sme dosiahli 24 cukornatosť. Preto sme sa rozhodli, že nepôjdeme do suchej polohy, ale urobíme víno polosladké. Takže vo vôni cíti peknú ovocnú vôňu s takým pocitom sladkosti, ktorá sa samozrejme potvrdí v chuti, veľmi príjemné, také gulaté, možno trošku pikantnejšie vzhľadom na ten ročník v kyselinách. Šampiónom v 9. kategórii Karpatská perla Šenkvice. Víno Tirnávia sú odovzdané a ja som presvedčená, že si ochutnávku prezentovaných vín nenecháte ujsť. No a predtým však ešte odovzdám slovo pánovi primátorovi a sľubujem, že už posledný krát. Takže nech sa páči. Milé dámy, vážení páni, ja som veľmi rád, že tu dnes som mohol oceniť nielen vás, ale aj plody vašej práce, na ktoré sa už určite všetci veľmi tešíme. A zároveň som veľmi rád, že mesto Trnava pokračuje v tak silnej tradícii, akým táto súťaž je. Ja môžem za seba povedať, že sa budeme snažiť aj do budúcich rokov, aby táto súťaž rozkvitala a stala sa niečím skutočne významným nielen v Trnave, v regióne, na Slovensku, ale možno raz aj v Európe. Ďakujem. No a mne už neostáva nič iné, len víťazom srdečne pogratulovať a vám všetkým poďakovať za vašu pozornosť. Pozývam vás na ochutnávku 13. ročníka výstavy Víno Tirnávia. Príjemný podvečer vám prajem. Thank you.
vina Tiernavia určite patrí k najlepším popredným výstavám v rámci Slovenska. Je to veľmi široká paleta kvalitných vín, ktorá sa tu momentálne nachádza od všetkých výrobcov z celého Slovenska. Predovšetky sú tu výrobcovia Malokarpatskej vinohradníckej oblasti, ktorí patria jednoznačne najlepším výrobcom vína na Slovensku. Kvalita vín na ročník 2014 je prekvapivo vysoká a medzi šampiónom sa nachádzajú ozaj výborné, kvalitné vína. Medzi ružovými a takisto medzi bielými vínami. U červených vín je to troška problematickejšie, ale tu nás majú veľmi zaujímavé vzorky. Thank you.